ak mal niekto iný názor na očkovanie proti covidu, bol nebezpečný pre spoločnosť. Média otvorene písali, veď si to pamätáte, ja teraz citujem, že každý nezaočkovaný by mal kvíriť od bolesti ako prasa. Ba treba aj použiť silu, ak niekto odmieta politiku ihly. A dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády v boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalózne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Áno, potvrdzujem, ako predseda strany a potvrdzujem to aj ako predseda vlády, že podporím úsilie niektorých politikov novej vládnej koalície politicky zhodnotiť, čo to tu vláda v rokoch 2020 až 2021 vystrájala a pozrieť sa aj na finančnú stránku plošných, často úplne nezmyselných nákupov zdravotníckych pomôcok a vakcín. Rovnako veľmi jasne prehlasujem, že Smer Slovenská sociálna demokracia nebude podporovať posilnenie právomocí Svetovej zdravotníckej organizácie na úkor suverénnych štátov pri riadení boja proti pandémiám. Poviem to, že takýto nezmysel mohli vymyslieť len nenažraté farmaceutické firmy, ktoré začali vnímať odpor niektorých vlád proti povinnej vakcinácii. Dámy a páni z Progresívneho Slovenska, z opozície, videli ste štatistiky, ako nám stúpli úmrtia na rôzne srdcovo-cievne príhody kvôli očkovaniu? Ale vy to odmietate. Samozrejme, že to odmietate, budete tvrdiť, že očkovanie bolo najlepšie na svete. Čo viete o tom, koľko nám zostalo vakcín, ktoré expirovali, koľko peňazí sa vyhodilo do vzduchu? Čo viete o nákupoch zdravotníckej techniky a testov? Viete o tom, že sme preukázali veľmi jasne prepojenie trnavskej firmy na predsedu jednej z opozičných politických strán. 100-tisícové, miliónové nákupy, úplne zbytočné. Čo viete o tom, čo sa dialo, pokiaľ išlo príjmanie rôznych opatrení, ktoré podľa nášho názoru podstatne viac zvyšovali chorobnosť, ako to bolo možno v iných krajinách. A všetci ste sa smiali na iných štátoch, na iných krajinách. Smiali ste sa na Rusku, kde sa postavili na princíp individuálne návštevy pacientov lekármi. A podstatne lepšie to zvládli, ako sme to zvládli tu na Slovensku. Máme 21 tisíc úmrtí, ktoré spájame s tým, že vlády, ktoré tu boli od roku 2020, neboli schopné riadiť a hľadeli len na ekonomický prínos a samozrejme hľadeli na to, aby sa kláňali farmaceutickým firmám, od ktorých kupovali v obrovskom množstve zbytočné zdravotnícke pomôcky a často aj vakcíny. Nechcem už aj hovoriť o európskej úrovni. Viete, že som bol veľmi otvorený, ja som to povedal pani predsedničke Európskej komisie otvorene, že tie podozrenia, ktoré sú spojené s ňou a s nákupom, najväčším nákupom v histórii Európskej komisie vakcín, kedy si doslova do písmena vymieniala tajné SMS-ky s riaditeľom Pfizeru a kedy poslancom Európskeho parlamentu na posmech bola napísaná, vydaná správa, ktorá bola celá začiernená. Jednoducho nedozrieme sa nikdy pravdu, akú úlohu farmaceutické firmy zohrali a kto vlastne organizoval celý tento cirkus okolo covidu. Za týchto podmienok, dámy a páni, vláda Slovenskej republiky sa rozhodla, že vloží do programového vyhlásenia vlády záväzok, že sa vysporiada s touto témou. Slovenská verejnosť jednoducho potrebuje odpoveď. Potrebuje odpoveď ohľadne očkovania. Čo to vlastne bolo? Prečo boli ľudia očkovaní rôznymi experimentálnymi vakcínami bez akýchkoľvek skúšok? Prečo do ľudí boli pchaté všelijaké lieky? Prečo bolo celoplošné testovanie? Kto kupoval? Prečo kupoval? Aké množstva sa kupovali? Koľko to stálo peňazí? A skončíme pri miliardách. Pri miliardách. Môžete sa rehliť, koľko chcete, pretože vy iná ani nič neviete, len prejavovať neúctu k inému názoru. Viete, demokracia je o tom, že niekedy rešpektujete aj iný názor. Keď si tu vy rozprávate už tretí týždeň o trestnom zákone, ani vám nikto nenadáva, vás počúvame a vy rozprávate, tak buďte takí láskaví, ak máme iný názor, tak vás to rešpektujte, keď s ním nesúhlasíte. Za týchto podmienok sme sa rozhodli, že vytvoríme úrad splnomocnenca vlády, ktorý sa bude týmito otázkami zaoberať. My sme dnes pána splnomocnenca nielenže vymenovali, ale my sme ho aj splnomocnili, pokiaľ ide o získavanie informácií v rôznych inštitúciách. A ja som absolútne, opakujem ešte raz, absolútne presvedčený, že jeho práca bude viesť k výsledkom, ktoré budeme zverejňovať.
a budeme slovenskej verejnosti hovoriť, čo sa to vlastne pre Boha počas toho covidu stalo. My dnes vieme jednu vec. Predchádzajúce vlády covid absolútne nezvládli a majú na krku 21 tisíc mŕtvych ľudí. A zarobili podľa všetkého obrovské peniaze na zbytočnej kúpe rôznych zdravotníckych pomôcok a na vakcínach. Ďakujem pekne.